Vítajte pri Fibonacciho predikcii na 26. septembra 2017. Máme pred sebou Libru voči americkému doláru. Blížime sa k nákupnej pozícii 50 Fibonacciho predikcia na 1,337677 a naopak máme dve predajné. Prvá je na 1,3734,35 a 1,383738. Pre zaujímavosť USD JPY, čiže americký dolár voči japonskému jenu, sa odrazil pekne od 127 Fibonacciho predikcie a odrazili sa na tretí deň od tejto úrovne a vyzerá to tak, že bude smerovať ešte o niečo nižšie. Na DAXe máme nákupná pozícia 12468,2. Naopak prvá predajná, tu sme otestovali 12619,9 a od nej sa odrážame smerom dole, takže je pravdepodobnejšie, že urobíme nejakú korekciu po 12468,2. Naopak, ak by sme išli hore, predajná pozícia je na úrovni 12664,3. Euro voči americkému doláru, tu som hľadal mimoriadne silné úrovne. Nákupná pozícia je na 1,157879 a predajná 1,2112 až 13. Sú to Fibonacciho predikcie na zajtrajší deň. Pozajtra môžu byť inak, závisí to od toho, ako sa bude zajtra správať trh. No a ešte pre zaujímavosť, momentálne sa na euro-dolári vytvára niečo podobné ako hlava ramena. Máme tu ľavé rameno, hlavu a pravé rameno. No a pokiaľ prelomíme úroveň 1,184050, tak hrozí väčší pokles. Na týždennom grafe je to celkom pekne vidieť, ako sa vytvára väčšia hlava. Môžu ísť na líniu krku týždenného hľadiska a urobiť práve rameno a ísť smerom k 1,12. Takže toľko Fibonacciho predikcie momentálne na 26. septembra 2017.